Slovenské prezidentské voľby už klepú na dvere a my pre vás máme dáta z prieskumu tesne predtým, než sa otvoria volebné miestnosti. V prvom kole by vyhral Ivan Korčok so 40% hlasov. Pellegrini mal o 6 percentuálnych bodov menej. Chlieb sa ale bude lámať asi až v druhom kole. Aj k tomu máme dáta, ktoré nám môžu čo to predznamenať. Pretože metóda D21 dáva možnosť voličom hlasovať nie jedným, ale až 3 hlasmi. Tu sa ukazuje, kto má širokú podporu Slovákov a ktorí kandidáti majú najväčší volebný potenciál. Podľa všetkého má síce Korčok silnejšiu volebnú základňu, ale Pellegrini má zatiaľ väčšiu podporu voličov ostatných kandidátov, čo predznamenáva napínavý súboj v druhom kole. Nakoniec ale, ako vždy, nerozhoduje prieskum, ale sme to my v samotných voľbách. Tak príďte voliť už túto sobotu a odovzdajte svoj hlas.